Pekný deň. Ďakujem každému, kto ste sa zapojili do modlitby. Tí, ktorí ste si aj objednali odblokovania, alebo coachingy, alebo aj modlitbu s náramkom, tak taktiež som vám nabila aj náramky. Dokonca som pridala aj srdiečkové manifestačné sviečočky. Ale poďme sa pozrieť na veštenie. Pripravila som si pre vás tri kartičky, ktoré budú reprezentovať, aký bude váš týždeň. Poďme sa teda pozrieť na prvú. Tu ste si vybrali, keď budete mať týždeň plný manifestovania. Je tu zákon príťažlivosti. Môžu sa vám meniť túžby, môžete túžiť po nových veciach, môžete si začať priťahovať iné veci do života. Stačí tomu veriť, stačí meniť tú energiu do toho, čo dávate. To znamená, že keď prestanete neustále rozmýšľať o negatívnych veciach, začnete sa zameriavať na to, ako by tie veci vedeli fungovať, začnete na sebe pracovať, tak táto záležitosť sa ľahko splní. Ak ste si vybrali druhú kartičku, máte tu požiadali ste svoje anjeli o pomoc. Moc ste zameraní na dosahovanie výsledkov sami. Nebojte sa preto požiadať o pomoc anjelikov alebo nejakých vašich blízkych ľudí, lebo keď si aj chcete niečo pekné privolať do života, nemusíte byť na všetko sami. Stačí len dať tú prosbu a ten vesmír vám vie veľmi pekne a ľahko vypočuť. Keď dáte preč taký ten nános a takéto presvedčenie, že všetko musí byť náročné. A tí, ktorí ste si vybrali tretiu kartičku, máte tu čakru tretieho oka. Toto naznačuje, že začnete vnímať veci nejako inak. Môže tu byť spirituálne prebudenie, môžete viac vnímať veci okolo seba, môžete vidieť viac avru, môžete mať nejaké sny. Takže začnete pracovať so svojím darom intuície. Ja budem veľmi rada, keď sa prihlásite aj na odber týchto videí a keď mi do komentára napíšete, ktorá z týchto kartičiek vám vyšla, či s vami rezonuje. Majte sa krásne.